Keď som tejto pani zazvonil na zvonček, tak si myslela, že ide o nejaký podvod. Ale ani sa jej nečudujem, pretože som jej dal veľmi zvláštnu ponuku, ktorú by nikdy nečakala. Tento dom sme si náhodne vybrali, lebo mal špinavú fasadu a rozhodli sme sa, že ho očistíme. Keď pani prišla pri bránku, vysvetlil som jej, že sme z firmy vo výškach a že sa venujeme čisteniu fasád a že by sme radi očistili jej dom. No a tu prišla tá podozrivá ponuka, lebo pani sa hneď opýtala, že koľko by ju to stálo a ja som jej na to odpovedal, že jej to spravíme úplne zadarmo. A toho sa dosť zlakla, čo jej samozrejme nejak nevyčítam, keďže dnes chodia po uliciach hociakí podvodníci a snažia sa hlavne dôchodcov obrať o ich úspory. Pani som ubezpečil, že sa nemusí bať, že nepôjdeme ani dnu do domu a že naozaj chceme očistiť len fasadu a spraviť si video. Stále sa jej to nezdalo, tak zavolal radšej aj synovi a dokonca aj mňa dala k telefónu, aby som mu vysvetlil, že kto sme, čo chceme, ale nakoniec po 15 minútach prehovárania nás teda pustili dnu, aby sme mohli dom očistiť. Začali sme tým, že sme spravili takýto malý kúsok ako vzorku čistenia a hneď sa ukázala pôvodná farba, ktorá bola už niekoľko rokov skrytá pod vrstvou šedých rias. Vtedy pani hneď odľahlo, lebo videla, že vieme, čo robíme a že jej dom bude vyzerať znovu tak, ako pred 15 rokmi. Celý dom sme teda nastriekali čistiacím prípravkom, ktorý rozložil nečistoty a potom sme to oplachli vodou. Keď bola fasáda očistená, tak sme ešte naimpregnovali, aby to nemala na ďalší rok také isté, ale aby jej to vydržalo čisté, aj keď nie na veky, ale určite minimálne 5 rokov. Ak si dopozeral toto video až sem, nezabudni ma začať sledovať, lebo to je ten najlepší spôsob, ako môžeš podporiť tvorbu mojich videí a aby sme mohli takto skrašliť domy aj mnohým ďalším ľuďom. A pokiaľ máš na dome podobný problém a nechceš sa spoliehať na to, že náhodne nájdeme aj tvoj dom, zavolaj mi na moje číslo, spravím ti cenovú ponuku na mieru a onedlho sa vidíme aj u teba. Na konci tohto videa bude aj reakcia tejto pani na jej novo vyčistený dom, takže ho určite dopozeraj a ja sa zatiaľ s tebou lúčim a dúfam, že sa vidíme pri mojom ďalšom videu. My sme vás dneska prepadli s tým, že vám ideme očistiť fasadu, akože ani ste netušili, že by sme prišli a nevedeli si pochopiť, že prečo. Vám to ideme spraviť zadarmo. No ale nakoniec, keď som vás presvedčil, tak ste nás pustila teda dovnútra a sme vám to spravili. Tak povedzte, aké máte z toho pocity, že ako to vyzerá a ako sa vám to poznalo. Je to veľmi pekné, vyzerá to, ako keby to bol úplne nový dom. No, je to pekné, sú to súkromní chlapci a verte im, že vám to urobia. Dobre, a ešte sa vás opýtam teda, že koľko ste za to zaplatila? No, nestalo ma to tentokrát nič. Tentokrát to nestalo nič, ale není to, že to robím úplne zadarmo, robím to kvôli tomu, aby som vám mohol priniesť takéto videá a mne veľmi pomôže, keď ma začnete kvôli tomu sledovať. A toto je úplne prvý dom z tejto série, z tejto mojej kampane. Takže môj plán je taký, že ich budeme robiť aspoň 4-5 do mesiaca. Všetko záleží iba o tom, ako sa vám to bude páčiť.